Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie na tlačovú konferenciu okresného úradu Košice okolie k téme mimoriadna situácia v okrese Košice okolie s nedostatkom pitnej vody. Dovolte mi, aby som na tejto tlačovej konferencii privítal poslanca Národnej rady a zároveň člena výboru Národnej rady Slovenskej republiky pre životné prostredie Igora Šimka a zároveň primátora mesta Sečoviec a člena dozornej rady Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti Dominika Frajkora. V útorok večer mi telefonovala pani starostka z obce Nižný Čaj a pán starosta z obce Vyšný Čaj, kde ma informovali o kritickej situácii s nedostatkom pitnej vody. V obciach nie je vybudovaný verejný vodovod a obce a respektíve obyvateľia fungujú len na studniach, ktoré z pretrvávajúceho sucha a vysychania studní nemajú dostatok pitnej vody. Dokonca situácia je taká, že nemajú vôbec pitnú vodu. V stredu ráno sme celú situáciu spoločne s vedúcou okresného úradu z odboru krízového riadenia prevzali my a v súčinnosti s obciami sme pripravili respektíve návrh uznesení pre krízové štáby, kde v stredu večer krízové štáby na obciach vyhlásili mimoriadny stav. Celú situáciu som komunikoval aktívne s pánom primátorom Sečoviec, ktorý je členom dozornej rady Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti a s pánom poslancom Národnej rady. Problém je v tom, že v obciach nie je vybudovaný verejný vodovod, tak z tohto dôvodu nie je možné zabezpečiť pitnú vodu, avšak aj v súčinnosti s vodárenskou spoločnosťou sme sa k tomu postavili priamo a vďaka súčinnosti sa podarilo zabezpečiť v priebehu niekoľkých hodín pitnú vodu pre obyvateľov obcí Nižný Čaj a Vyšný Čaj. Táto situácia nie je ojedinelá v okrese. Problém vzniká aj vo viacerých obciach Ďurkov, Ďurďošík, Trstené, Bidovce, Svinica, kde majú rovnako problém s nedostatkom, respektíve prietokom pitnej vody. Tam je však problém ale iný, pretože sú napojení na vodný zdroj v obci Bidovce, kde 90-metrový vrt pitnej vody je zanesený na 65 metrov a z tohto dôvodu nie je možné zabezpečiť dostatočný prietok pre obyvateľov predmetných obcí. Absolvoval som aj vďaka primátorovi mesta Sečoviec stretnutie s vedením Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti, kde sme pripravení ako okresný úrad povoľovať novú vetvu pri vodných potrubí z vodnej nádrže Starina v mimoriadnom režime. Po skončení tejto tlačovej konferencie vám viem predložiť aj požiadavky, respektíve žiadosti z obcí, ktoré vzniesli voči okresnému úradu. Aj keď predmetné prívodné potrubie nie je v súlade s územným plánom, táto strategická kritická infraštruktúra však musí byť povoľovaná v mimoriadnom režime, čo pevne verím, že sa nám aj podarí. Rovnako som túto situáciu komunikoval aj s vedením Úradu pre územné plánovanie a výstavbu a v dohľadnej dobe sa spustí celý povoľovací proces a pevne verím, že v krátkej dobe sa nám podarí túto stavbu povoliť a vybudovať verejný vodovod, hlavné privádzače, aby mali ľudia zabezpečenú základnú ľudskú potrebu pitnú vodu. Na záver by som sa rád poďakoval vedeniu Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti, ktorá okamžite a promptne reagovala napriek tomu, že v obci nie je vybudovaný verejný vodovod a nie sú povinní. Postavili sa k tomu profesionálne a promptne danú situáciu vyriešili. Zároveň poďakovanie patrí za urgenciu a pripravenosť členovi dozornej rady, ktorý to celé odkomunikoval a rovnako aj na úrovni ministerstva vnútra, pánovi poslancovi Národnej rady, ktorý komunikoval intenzívne aj s generálnym riaditeľom odboru krízového riadenia na ministerstve vnútra a podarilo sa nám spoločne túto situáciu vyriešiť. Poprosím ešte aj pána poslanca. Ďakujem veľmi pekne, pán prednosta. Ja by som chcel oceniť, že po našich spoločných komunikáciách so starostami, ale aj s ďalšími obyvateľmi, ktorí nás po častiach teda jednotlivo kontaktovali, že naozaj situácia je kritická, niekoľko hodín tam pretrvával nedostatok pitnej vody, nehovoriac o tom, že z dlhodobého hľadiska je v takýchto horúčavách, ktoré presahujú 39-40 stupňov Celzia, takýto stav neudržateľný nielen z hygienického, ale aj z hľadiska
životných potrieb naozaj v 21. storočí veľmi veľký problém. Ja chcem oceniť aj to, že tieto obce a naozaj starostovia veľmi manažersky pristúpili k riešeniu a teda prijali opatrenia a zasadli krízové štáby, ale v neposlednom rade aj to, že myslíš dopredu ako prednosta a naozaj tá komunikácia s obcami Trstiany, Bidovce, Ďurkov, Ďurďošík, Ruskov sú na operatívnej báze a už dnes sa rieši to, že čo bude budúci rok. A budúci rok nesmie dôjsť k takejto situácii, pretože ten vodný zdroj nie je nevyčerpateľný a či už prehlbovanie alebo nejaká intenzifikácia je len dočasné riešenie súčasného stavu. No a chcem vyzdvihnúť najmä to, že obce prijali takéto uznesenia, ktorými naozaj vyžadujú v mimoriadnej situácii povoliť vetvu zo stariny, pretože v 21. storočí nemať pitnú vodu je naozaj katastrofálne. V oblasti východného Slovenska, najmä Košického kraja, odstraňuje postupne či už vodárenská spoločnosť alebo obce samé takéto stavy, no nemali by mať v tejto situácii bariéry. Ja poviem bohužiaľ len takú pikošku, že niekoľko z týchto obcí žiadalo zmenu územného plánu na úrovni samosprávneho kraja, kde je naozaj vec strategického významu takto sa napojiť. No bohužiaľ bolo im odpovedané, že vydržte o 3/4 roka, možno o rok. Ja osobne toto nepovažujem za priateľnú situáciu, obzvlášť keď sa jedná o pitnú vodu pre obyvateľov a verím, že v dohľadnej dobe bude tento stav vyriešený a hlavne zákonne povolený tak, aby mohli s vodárňami efektívnym spôsobom napojiť tieto obce na zdroj pitnej vody a vyrieši sa takto dlhodobý problém nedostatku pitnej vody v tejto oblasti a najmä to, že tam naozaj verejný vodovod nie je prítomný v takom režime, v akom sme napríklad my v Košiciach alebo v iných okresných mestách zvyknutí. Ako člen výboru pre životné prostredie budem naďalej v tejto oblasti maximálne aktívny, nie len v oblasti pitnej vody a vodárenstva, čo sa týka intenzifikácie a pripojovania ďalších obcí, či už na južnom Zemplíne alebo v okolí Košíc, v okolí Gemera, na Spiši, ale musím jednoznačne povedať, že kanalizácia je ďalšia oblasť infraštruktúry, ktorá nemá dnes také pokrytie, ako by sme potrebovali. V niektorých okresoch je to až 50% a možno aj viac, ktoré dnes nie sú odkanalizované z hľadiska počtu obcí. Pán člen dozornej rady, poprosím ťa ešte o pár slov a ďakujem veľmi pekne, že sa podarilo vyriešiť túto krízovú situáciu. Ďakujem veľmi pekne, pán prednosta a pán poslanec. Dobre vieme, ako to začalo a ja si veľmi vážim, že keď vás ľudia starostovia oslovili, neváhali ste ani sekundu a mňa ako člena dozornej rady ste oslovili a chcem sa poďakovať aj vedeniu Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti, pánovi generálnemu riaditeľovi Prcuchovi a predsedovi dozornej rady, pánovi Hrehovi, ktorí nehľadali dôvody ako nie, ale spôsob, ako to okamžite vyriešiť. Ako sa o nás hovorí, z večera do rána sa nám to podarilo zabezpečiť, aby tú pitnú vodu, potrebu dnešnú, ktorá je pre život najdôležitejšia, mali ľudia čo najskôr v obci. Takže ja som veľmi rád, že pán prednosta robí na tom intenzívne, aby sa tie vodovody dobudovali. Pán poslanec je veľkou podporou týchto projektov a my vo vodárni, aj v dozornej rade, aj predstavenstve, ale aj všetci zamestnanci robíme na tom, aby tie vodovody a kanalizácie boli čo najskôr vybudované, aby ľudia sa nemuseli báť leta, či budú mať vôbec čo piť, nie je to ešte sa umývať. Bohužiaľ, mnohokrát si ľudia, ktorí majú vodovod a kanalizáciu, neuvedomujú to zlato, ktoré majú a plýtváme tou pitnou vodou a potom zisťujeme, že v niektorých častiach ľudia nemajú dostatok ani vody na prežitie, čo je smutné v 21. storočí a verím, že sa nám to podarí čím skôr vyriešiť. Ďakujem veľmi pekne. Ešte by som rád doplnil, ak môžem, legislatívny postup v prípade vyhlasovania mimoriadnych situácií je taký, ak sa jedná o menší počet obcí, keďže okres Košice okolie pozostáva zo 114 samospráv, tak pod gestiou a koordináciou okresného úradu prebieha vyhlasovanie mimoriadnych situácií lokálne priamo v obciach. Ak by sa jednalo o väčšie územie, tak túto situáciu mimoriadnu vyhlasuje okresný úrad. Ak máte nejaké otázky, tak vás poprosím. Ja by som sa vám chcela opýtať, teraz už je zastavená tá situácia, že už aj ten stav
Nie je to mimoriadny stav, je to mimoriadna situácia. Avšak mimoriadna situácia v daných obciach prebieha aj naďalej, je stále do odvolania vyhlásená, pretože aj keď síce sme mali nejaké drobné zrážky, tak určite obyvateľom studne tieto zrážky nenaplnia a keďže nie je verejný vodovod vybudovaný, ale sú odkázaní len na lokálne studne, tak do odvolania táto mimoriadna situácia je vyhlásená. Ešte doplním možno. Pri znížení hladiny podzemnej vody o niekoľko metrov, pretože keď dlhodobo neprší a je dlhodobý výpár alebo takéto horúčavy, tak dochádza najmä k tomu, že teda neobnovuje sa ten kolektor vodný pod našimi nohami alebo pod zemou a nemôže byť čerpaná tá voda z takých hĺbok, ako doteraz čerpaná bola. No a ak zmizne voda, tak trvá niekoľko dní, alebo by som skôr povedal týždňov, aby sa obnovil takýto vodný kolektor alebo ten zvodnenec, ktorý je dole v rámci toho štrkového podložia. A toto je naozaj stav, ktorý bohužiaľ, musíme si priznať, bol historický, máme to teraz a potrebujeme vyriešiť túto situáciu a z dlhodobého hľadiska zadržiavanie vody v krajine, zadržiavanie prostredníctvom, či už sú to bežné stavby, ako sú to rybníky, alebo sú to akékoľvek prehradenia, ktoré zadržia vodu pri odtoku a nasaturujú to územie a neodtečie tá voda priamo okamžite, tak toto sú opatrenia, ktoré v budúcnosti treba z hľadiska vodozádržných opatrení a ekologických alebo environmentálnych stavieb aj vo okrese Košice okolie, ale v celom Košickom kraji budovať a aj financovať, lebo nebudeme sa tým zaoberať, tak tým pádom nebude táto situácia vyriešená, ale bude sa opakovať pravidelne. A bude horšia, samozrejme. Ak nie sú ďalšie otázky, tak veľmi pekne ďakujem za účasť na tlačovej konferencii Okresného úradu Košice okolie. Ďakujem pekne.